Volám sa Patrik Koprivňanský a k malbe ako také alebo k vytvorenému umeniu som sa dostal už v podstate, alebo sa venujem od svojich 6 rokov. Venoval som sa v podstate kresbe alebo tomu médiu čisto iba ceruzke dlhé a uhlíkov dlhé roky. Postupne to nejak presadlalo cez návrhy na tetovanie, rodinné portréty, až po podstate malbu na textil a z toho som sa vyvinul do malby na plátna, ktorým sa vlastne teraz aktívne venujem. Prvá výstava bola teda, volala sa Sprievodcovia duší a musím povedať, že to bol taký veľký zlom. Vždycky som bol v takom krči alebo strachu, že ak začnem tvoriť niečo, čo si ľudia nekupujú len kvôli tomu, aby mali tú známu postavu, ale dobre namalovanú, či o to bude záujem. No a to bol taký najväčší zlom v tej tvorbe a musím povedať, že úspešný. Ja by som povedal, že momentálne nemalujem, nedá sa to zaradiť ako keby, že krajinkár alebo portréty alebo podobne. Snažím sa každým tým obrazom dávať živosť a radosť. Moja tvorba by mala byť definovaná tým, že ak niekto príde pozrieť do galérie alebo nájde si na internete svoje obrazy, tak takéto typické by malo byť to, že wow, že toto sú farby Koprivňanského. Dôležité je byť autentický, dôležité je inšpirovať sa niekým, ale dať tomu obrazu tú vlastnú dušu a vlastnú myšlienku. Teraz, keď mi prichádzajú odozvy typu, že som pre niekoho v tomto stave vzorom, tak mi to príde ako obrovská poklona a prichádza takých správ veľa. Ja si myslím, že momentálne som na takej ceste k autenticite úplnej, že sa snažím, aby to vychádzalo čisto zo mňa a aby mi to hlavne robilo radosť. Myslím si, že ak mi to robí radosť, tak viem, že to je autentické.